Ahojte. Vítajte v podcaste z garážu na pódium. Po dlhšom čase, hosť po dlhšom čase je Denis Kolek z Frontman kapely Daný moment. Ahoj, ďakujem, že si prišiel. Ahoj, ahoj, ahoj čaute, zdravím vás všetkých. Nepovedal som ti david dúfam. Nie, nie, ani ja tebe, je, Adam, tak je dobre. To je, to je super. O, dobre, o, ako sa máš? Čo teraz kapela prežíva? Máte pomerne nový single, kde hráš klipe so svojou snúbenicou, tak no, rozprávaj. No mám, mám sa, už som sa druhýkrát zakoktal teraz, tak dúfam, že to tak nebude pokračovať. E mám sa dobre, mám sa úžasne, prebieham momentálne takým celkovým e duševným e nastavením. Som si dal nejako len predsazate do Nového roku, ale celkovo už predtým, že chcem vo svojom živote dosiahnuť takéto najlepšie ja. A idem si za tým vedome. No a s kapelou to vyzerá super. Posúvame sa stále vpred, máme nejaké vízie, snažíme sa ich naplniť a čo to, čo to tam ešte bolo? Neviem, čo to tam je. Musíme sa, musíme sa rozkecať. Hey, rečiť, jasné, trošku. Jasné. Ale chcem sa opýtať, že či tá kapela, možno vyzeráte na jednej vlne, aj z rozhovoru, čo som videla takto, či aj oni majú to best of myself, best of you, že chcú, že chcú vyťahnuť, či ťaháte v tomto nastavení, v tomto prístupe za jeden povraz. Určite, ja si myslím, že každý na sebe pracuje najlepšie ako vie a je to potom cítiť. A myslíš si, že možno toto je aj nejaké také kľúčové pri kapele, lebo tak asi to nie je tvoja prvá kapela, to len hádam, predpokladám, alebo prvý projekt. Um, alebo áno. Vieš čo, ja som fungoval do tej doby, ako vznikol daný moment, ako solista a žil som 10 rokov v zahraničí a tam už som skúšal niečo také, že mať kapelku. Bola to viac menej taká kapelka, my sme tam hrávali pre také československé komunity a bola to viac menej taká ako že zábavová kapela, ale už v tej dobe sme sa snažili produkovať nejakú takú vlastnú tvorbu. Ale vyložene by som povedal, že čo sa týka kapely, kapely, tak ten daný moment je môj taký asi najväčší projekt. Jasné, ale už to na Anglicku si asi mm, poznal, teda ak nie, tak máš veľké šťastie, ale ľudí, s ktorými to jednoducho nejde, ktorí sú nezodpovední, alebo si s nimi nesedíš, alebo to neberú, už či hráte zábavovú, svadobnú alebo vlastnú tvorbu, to neberú tak vážne ako ty. Uh, a že či toto, aby boli tí ľudia na jednej vlne, či už pankáči alebo pracanti, či, či je to podľa teba podstatné a či si sa v tom našli vy všetci? No vieš čo, ono je to také, že tá muzika je do určitej miery aj taká rebelia. Takže človek musí si to ustriehnúť a naozaj to zobrať zodpovedne, pokiaľ chce niečo dosiahnuť, že to nemôže fungovať tak, že prídeš na skúšku a doniesieš si tam, ja neviem, liter borovičky, nejaké piva a len chlastate a potom hráte si v podstate nejaký freestyle, že čo chcete. Takže musí tam panovať taká disciplína, by som povedal, ako vo všetkom, ináč, ináč nič nevybuduješ, že vieš, to sa nedá. A nie možno ten, ten punk a ten rock and roll taká skôr utopia ako rozprávka pre ľudí, vieš, lebo... Aj vy ste sa vyhrali za tie 4 roky, 5 rokov? Áno, už teraz je to 5 rok. Hej, a počuť to vidno to aj ste, aj ste ďalej a asi to už aj beriete o, vážnejšie, zodpovednejšie a toto všetko, že či tento sex, drugs a rock and roll není už väčšinou v dnešnej dobe, len vieš také ako, že Image. Image, áno, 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 to je také pekné slovo. <laughs> Krajšie, ak som chcel povedať. A, ale je to ako akože robota zodpovednosť, jak možno hoci aká iná. Ja ti poviem, že osobne oh, ja som bol veľmi uletený typek a naozaj žil som takýto rock and roll extrémny do mojej, ja neviem, že 25 by som povedal, mm -hmm. že to bola pre mňa proste party každý deň by som povedal a časom ale človek asi ako rastie a vyvíja sa tak oh, s tým prichádzajú samozrejme aj s tým vekom viacej povinností a viacej si uvedomuje niektoré veci. Vie, že nemôžem žiť takým spôsobom života, kým som žil keď som mal 20 pretože by som to nedal. To, tak sa nedá fungovať. Ano. By som sa rozpadol doslova. A bol tam nejaký zlomový bod, či už hudobne, alebo životne alebo to tak postupne prišlo to uvedomenie v oboch smeroch? asi tak vo všetkom by som povedal, že keď máš nejaké také tie vízie, nejaké tie ciele a zamyslíš sa nad tým, že čo chceš vlastne vybudovať a prídeš do bodu, kedy si uvedomuješ, že nejaký ten rock and roll s tým, čo sa týka nejakých tých, ja neviem, toho pitia alebo hoci čoho iného, že to k sebe nepasuje, tak sa musíš proste nad tým zamyslieť a povedať si, že buď takto, alebo takto. Nedá sa proste to nejako súžiť dokopy. Jasne, človeku nejako tak postupne zasvieti, že, že si asi musí vybrať a naspäť k hudbe. Sme sa... <laughs> <laughs> Sme sa, rozcítili. Vy ste v podstate, vy označujete svoj žáner za, za nový, za nejaký, čo ste vy vymysleli. Mňa to strašne tak šokoval, ak som sa pripravoval na tento podcast, pretože ja keď som počul vašu prvú skladbu Take, keď, zhruba vtedy, keď vyšla, tak ja som pomenoval skoro všetko, čo tam potom menujete vy v tej kombinácii a nevedel som to zaradiť. A potom si to prečítam a že vlastne ja som to úplne odhadol, vieš, z, z, z uší. Aký je to možno pocit, že mať vlastný nezraditeľný žáner, že nespadol do škatulky? Ono to vzniklo celé tak, že my sme každý svojím spôsobom nejaký taký osobitý. Jeden má napríklad, ja mám rád hudbu všeobecne a naozaj, že dokážem si vypočuť hocičo a nájsť nejaký ten neviem, blážený pocit alebo nejakú tú euforiu v hociakom žánri. Ale napríklad chalani ako Marek alebo Michal, tak tí majú radi viacej funky. Alex ten má rád old, old school, No a my keď sme sa začali v podstate zohrávať, tak ó, sme sa svojím spôsobom že hľadali, že čo teraz budeme, že na koho dáme tú stranu, vie, že mm -hmm. teraz budeme robiť toto, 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 toto. Tak sme viac menej že experimentovali a vznikali rôzne také fúzie toho. A keď sme chceli niekomu povedať, to vždycky za tým prišli také vykecavačky, že čo vlastne hráte, tak už to bolo také, že no my hráme aj rok, aj pop, aj repujeme, aj, aj aké funky. <laughs> Raz gitarista povedal, Michal, že my hráme frabrock, v podstate, mm. že čo to je ten Frebrok. a že to je vlastne, že taká fúzia toho, čo hráme, čo je vlastne uh, funk, rock, alternatív, rock, hip-hop, tak to nejako by som to skomolil celé dokopy a to nás uh, doslova vystihuje, ale zároveň by som povedal, že ten Frebrok je určite pre nás a má aj taký význam slobody vlastne tých žánrov, že to není vyložené, že také, že teraz hráme toto, tak to musíme hrať. Jasné, že môžete si Dokun dovoliť áno. spraviť kvázi zalúbenú pesničku, nie kvázi, ale zalúbenú pesničku, ako je stále sa pýtam, ktoré si pustíme, ale môžete si dovoliť nahrať aj nymfomanku. A nemusíte byť taký, že teraz toto nie sme my. Že... Určite, určite, určite. Ja, ja si myslím, že to je pre nás a zároveň aj taká výhoda v tomto. Jasné. A možno oh, bolo toto už, lebo Alex neniel si v kapele. Mm -hmm. A doplnil on túto originálnosť toho žánru, alebo, alebo už tam bola hneď na začiatku aký, že či on bol možno tá, tá kocka, že to zapadlo, lebo tak on prvý bol, myslím, krátko a on je doteraz. A už ste sa asi nemenili odtedy. Tak viac menej on je kvázi, ako žil od začiatku, ten prvý bubeník tam bol tuším nejaké 3 mesiace, alebo takto nejako. Ale aj s ním už vznikala nejaká tá chémia k tomu. Tam vtedy vznikali songy ako ten Take, napríklad Jakub Slaninka sa volal. A on bol viacej skôr taký do... Štýlo, lebo každý ten bubeník je iný. Jako bol skôr taký do disku. Asi také tie byty som z neho cítil všelijaké. Mm -hmm. Alex je proste namakaný bubeník, ktorý si ide ten rokec. Aj to Funky dokáže dávať veľmi dobre. Je naozaj úžasný bubeník, akože presný, jedno s druhým není s ním ani problém pri nejakom nahrávaní, alebo čo veľakrát to do, dokáže dať akože na šupu, vieš, aj keď sme v štúdiu. A vznikla tam medzi nami nejaká tá chémia, vieš, mm -hmm. to vždycky musí vzniknúť. Ono sa to nejakým spôsobom, možno chvíľu hľadá, vieš, na tých začiatkoch. Ale určite, že dokážeme sa teraz cítiť do seba, aj už to, čo produkujeme, už si tak vieme povedať, že á, že toto je dobré, že toto sa nám až tak nelúbi a už to tak separujeme a celý ten proces ide tak oveľa rýchlejšie. A čo sa týka tej, ako hráčskej kvality hudobnej, v svojom prípade speváckej, spomenul si Alexa, že je namakaný a inak v tomto ste možno mali, nemali problém na začiatku, napríklad, že by niekto musel na sebe zapracovať vratanie teba, vieš, čo myslím? No, pracovať musíme neustále, ešte aj v tomto bode na sebe. Stále, ja si myslím, že stále sa čo učiť a kam sa posúvať. Takže určite ešte neskončila naša cesta v nejakom tom progrese. Ale poviem ti takto na rovinu, že náš bas Marek Jurčík je tiež výborný bas-gitarista, akože to chvália aj kapely, keď ideme niekde, že máte super basak, ako na neho počuť tiež dokáže všetko zahrať úplne že na šupu, by som povedal. Na vajšeli, aké tie slepí proste na tej basoške a tej hudbe sa rozumie. Michal Slúštík, náš gitarista, tak ten naozaj tiež má veľké to cítenie pre tú hudbu. Ja osobne na seba som taký kritický, čo sa týka tej muzikánskej stránky, tak ja hravám na akustickú gitaru, ale viac, menej neovládam nejaké tie sola, alebo čo, ja nepoznám akordy, že poviem ti pravdu, že ja som sa učil sám, a niekedy to cítiť v podstate, že zo začiatku sme mal, mávali s tým problém, že som si išiel tak, že podľa svojho srdca, ani že som ulietal o tie kapele a oni, oni ma vlastne doháňali. Takže ja nie som dobrý gitarista, určite tak chcem povedať na seba seba kriticky, ale vidím svoje kvality o, v iných veciach, napríklad čo sa týka tvorení, piesní, mm -hmm. tých textov, melódií, hlavne dokážem veľmi rýchlo nájsť nejakú zaujímavú, chytlavú melódiu. No a... Tak asi spev. Spev, ale to som čakal, keď k <Uhimmtábanāsū> tomu dostaneš, ale či... Lebo uh. uh, na nástroje sa cvičí bežne, dlho aj zabehnutí hudobníci uh, stále cvičia, ale uh, príspeve, aby sme to aj mali pár hostí, ktorí povedali, že nie, že že tak to tam dajú. Vieš, a... Ano, ano, a ako to tam nasekajú. Ano, že ako veľmi ty cvičíš na stupnici od nula do, ja neviem, Karelko od 5 hodín denne, vieš, že... Fú, no, priznám sa, že mohol by som aj viacej, ale spravil som taký krok tento rok, že som sa prihlásil normálne, že na hudobnú kvázi. Mm -hmm. Je to u nás v Zúške vo Bystrici a chodím k jednej pani. Vlastne mám takého ako kebyže hlasového pedagoga. A nastavil som si to už len z toho dôvodu, aby ma to aj nutilo akože cvičiť. Vie, že... Aby si mal niekoho, kto... Aby si mal tú disciplínu, vieš, že proste dáš aj, si nejaké úlohy jedno s druhým, proste prídeš tam a naozaj taký ten človek, ktorý je už je odborník, lebo ty aj keď si presvedčený o tom, že vieš spievať, máš za sebou nejaké tie výsledky, ten človek, ktorý sa tomu venuje tak dokáže ti ťa posunúť ešte o level vyššie. Vie, že vidiť nám napríklad nejaké tie tvoje nedostatky čo robíš zle, jedno s druhým ako ten samouk sa dokáže naučiť častokrát nielen dobre, ale aj zle, vieš všelijaké chyby mm -hmm. a takýto odborník to dokáže vypichnúť a hlavne s tým dýchaním, Vie, že to je hneď akože dokázala vychytať nejaké také malé mušky, ktoré mi dokázali pomôcť Jasne, mm, jasne, super Oh, už pomaly asi je čas na prvú ukážku, je to teda ten najnovší single, čo sme spomínali a tu ja aj s klipom stále sa pýtam. Pomaly podlieham Tvojim boskom Už ani neviem Kam mám ísť vytnúcom záhone po tvojim oknom. Našiel som niečo, o čo nechcem prísť. Stále sa pýtam, či to tak máš aj ty. Či na mňa myslíš, či máš si sny. Ako sa tu láme nocou a padáme do perí. Stále Tak stále sa pýtam, super klip, chytlavý song. Ja som sa rozhodoval, že sa mi tento song páči, ešte keď som ho počul predtým, jak som ťa sem pozval. som rozmýšľal, rozmýšľal, a teraz ho si vubnujem. Onohu o a že ak si sa mi páči. <laughs> tak prišlo po to spontánne. Teda, áno. Tak povedz niečo, kto tam hrá, kto sú tí páni, čo sme videli, čo sme počuli. <laughs> páni boli moji kolegovia z kapely, v podstate všetci. Alek Šulavík, Marek Jurčík, Michal Sluštík, Ja a v klipe účinkuje aj moja snubenica Sarach. To som si v podstate tak vydupal, aby tam bola ona, lebo v podstate tá pieseň je aj o nás. Aj o nás, alebo iba o nás? tak môže sa s ňou stotožniť hocikto, kto. Určite, ja to píšem vždy, že pre ľudí, ale tak táto bola naozaj taká, že ten môj príbeh, ktorý vznikol z takej počiatočnej zamilovanosti, by som povedal, kde je určite zachytené, chcel som tam zachytiť také dve emócie, vieš? Takú tú neistotu, ktorá nesie aj názov tej piesne, stále sa pýtam. No a zároveň proste... Neistotu a čo som teraz som to stáčala. Ne ne, zachytiť, neistotu a neistotu a túžbu, túžbu. Normálne mi to vypadlo. Ja som ne, taký bláz, že je, je strach. <countless> Takže tú túžbu, vlastne po tej láske, po tom vzťahu po tej budúcnosti vieš, že v podstate. Tá túžba je taká, vie, že, že si tak idealizuješ ten vzťah už dopredu, vie, že keď je človek zamilovaný, tak často sa hovorí, že noci nespíš a tak. A chceš vedieť, že či aj ten druhý to tak cíti, ako ty to cítiš, vieš. Mm -hmm. Takže tieto veci a vlastne Erik Bala, kameramán, s ktorým spolupracujeme už od začiatku, tak jeho úlohou bol v podstate zachytiť tom dej, v tom, tom klípe pod tú takú tú túžbu aj neistotu a myslím si, že sa nám to podarilo. Do akej miery on má do toho vstupuje, do akej miery to on režiruje, Lebo on asi neviem, či má robil všetky klipy, ale minimálne dva, čo tu máme. Tak povedz, robil vám všetky klipy, Erik? O, nie, robil nám nejaké klipy aj Branislav Marek. Okay. Ten tiež pre nás fotí niekedy a točí klipy, mm -hmm. ale s Erikom pracujeme akože prioritne na áno. Ktorých... A teda, že do akej miery on vstupuje do toho procesu? Či on píše scenár, vy píšete scenár, ako je tam ten proces tvorby? Ja by som povedal, že je to taká vzájomná spolupráca. Je, že ja väčšinou, keď napíšem tú pieseň, tak hneď k tomu napíšem nejaký taký krátky scenár, že aby sa on vedel, lebo určite, keď si to nejaký človek len tak vypočuje, tak si predstaví pod tým nejaký ten svoj život. Ale ja sa mu snažím do toho doťuknúť niečo také, že pozri sa, tak toto vidím ja, tak toto cítim, toto je za tým, ale už mu dávame voľnú ruku, aby sa on vedel realizovať. Aby nebol, lebo je to také spoločné dielo potom. A on je ako človek, ktorý točí, má tiež nejaké predstavy a častokrát môžu byť tie le ešte lepšie ako tie naše. Takže dávame mu voľnú ruku, aby sa vedel realizovať. a Myslím si, že vieme dobre spolu spolupracovať. Ešte sa opýtam, na, kedy, že kedy táto skladba vznikla reálne, že kedy si ju napísal. No, áno. Áno. Prvé verše vznikali už naozaj 4 roky dozadu. Aha, ok. Na počiatku nášho vzťahu. Potom tam bol reference loha a nejakým spôsobom to ležalo. Uh -huh. Ja mám veľa takýchto jasne, nápadov, jasne. vieš. A som cítil taký ten správny moment, ten daný moment, <laughs> <laughs> tu a teraz, že, že sa to hodí. chalánom sa to páčilo, vedeli sme, že toto má potenciál ísť do toho mainstreamu, uh -huh. možno do nejakých tých rádí, že človeku to neuškodí, vieš na ucho, že nie je to taká pieseň, ktorá by vy, vyrušovala niekoho. Uh -huh. Tak sme sa to chytili a sme to zbáchali, ale zároveň... Zároveň je to také, že mám aj preto svadbu uh -huh. a sa mi to páčilo. Chcel som tú, tú etapu takú, že uzavrieť a uh -huh. Super. možno bude pokračovanie. <laughs> ja som sa chcel opýtať pôvodne, že aké bolo písať možno o tom crash období, už keď si zasnobený, ale to vlastne nebolo tým, že to nejako takto dlho ležalo. Ale opýtam sa úplne inú vec, že či ste sa nebali možno hej vydať takýto, takýto love song dobrý, ale love song bon Jovi vibe, vibe love song, mne sa strašne páči, mm -hmm. ale vieš, že, že, či, že á, jasné, že už sú chrumkaví, už sú mekí, už sú nejakí. Tak to je zároveň aj ten frebrok, vieš, náš. Mm -hmm. my si môžeme dovoliť tým pádom robiť hocičo. Ako som povedal, že to je taká naša výhoda a nás už teraz, tí naši fanúšikovia, vedia, že môžu očakávať naozaj hoci čo od nás a tým pádom možno sa im aj preto, pretože sme není naozaj, že si vypočuješ všetko na jedno kopito, keď si mm -hmm. vypočuješ nejaký album. Takže je to naozaj, že pestre, môžeme si to dovoliť a čo sa týka hejtu to všetko k tomu patrí. Nikdy ťa nebude milovať každý, mm -hmm. nikdy ťa nebude nenávidieť každý. No, My sa snažíme naozaj výsť neviem, že v ústretí, ale by naozaj tou, tou hudbou ľudí spájať a ne ich rozdielovať. Preto sa napríklad aj stránime nejakých, neviem, politických vyjadrení alebo takýchto všelijakých vecí. Mm -hmm. Vieš, že ideme si naozaj, že chceli by sme tou, tou hudbou tých ľudí spájať, ideme taký zlatý stred, ale nájdu sa, nájdu sa ľudia niekedy tá kritika je úžasná, lebo ťa dokáže posunúť vpred. No, ale... Pokiaľ je vecná. No, ale ke, pokiaľ nie je vecná, pokiaľ niekto príde do komentárov, nabehne a povie, že ste všetci, všetci špatní, sladkí, zapredaní, tak to asi je nepríjemné, nie? Toto... Častokrát, keď ti niekto povie, že si napríklad debil, alebo takéto niečo, tak nemôže sa nad tým vždy rozčulovať, vieš. Mm. Lebo si musíš uvedomiť, že teba sa to netýka. Nie, že to je Častokrát, keď si toho človeka iba prehliadneš, pozrieš sa na neho a tak on vlastne hovorí o sebe, vieš? No, no, no. Ja, Teba to... sa to netýka a ja naozaj vo, voči tomuto som taký, že ohňovzdorný. OK, super, super. A aj chalani to tak majú? Neviem, či úplne takto, niekedy sa stane také, čo si, že, že videl si, čo tam niekto napísal, <laughs> alebo čo, ale ja to väčšinou viem takto ukludniť, že, že to pôda a čo, vieš, že mm. ideš ďalej. že. Nemôžeme si z takýchto vecí robiť starosti, lebo naozaj žijeme v tomto 21. storočí sociálnych sietí a vždycky sa nájde taký človek, ktorý si brúsi len ego a chce ťa zbytočne vieže len podpichnúť. Takže netreba si z toho robiť hlavu, pokiaľ je to naozaj vecná kritika a ty sám si uvedomuješ, že si spravil chybu niekde, čak čo mám ja za problém povedať, že áno, máš pravdu, súhlasím s tebou, je to tak, tuto som pochybil, toto som spravil tak a tak, mohol som to dať lepšie, mm -hmm. alebo nemal som to povedať, alebo mohol som jasne. to inak povedať. Ale inak nerobím si z toho nič, však pohoda. Hey, hey, to je super takéto nastavenie. Uh, pustíme si teraz, vrátime sa späť, pustíme si váš prvý song Take, Take. ktorý je uh, po anglicky v inom vibe úplne a, a rozoberieme začiatky. Určite, teším sa. Tak take, úplne niečo prvé. V prvom momente, že po anglicky. Vy ste teda začínali po anglicky, kedy ste svičili na Slovenčinu a celkovo tie začiatky, keby si teraz opísal uh, daný moment nejako detailnejšie. Začiatky, daný moment. Začiatky tak všeobecne, nech už robíš hocičo, tak sú veľmi náročné. Lebo všetko buduješ vlastne od tých základov ale na druhú stranu sú veľmi krásne. Pretože keď s niečím začínaš, väčšinou máš nejakú tú víziu, motiváciu a nejakú tú iskru, nejaký ten plamen v tebe, že hnací motor, že wow, že toto dám, toto dám. Lenže vtedy prichádza aj taká vec časom, jak začneš stagnovať určite na nejakom bode, lebo tú víziu nenádobudneš hneď na, na druhý deň alebo týždeň, tak často, často sa stáva, že to dokáže vyhorieť a je koniec. Takže úplný základ v kapele je vydržať, čo ja si myslím, že pre nás je naozaj že to najdôležitejšie a už to beriem tú našu kapelu ako také manželstvo, že sme si prešli všelijakými konfliktami medzi sebou, aj takými názorovými, lebo naozaj, že sme osobití. Už teraz viem povedať, že dáme asi všetko, naozaj, okay. že všetko. Ale keď povedem úplne k tým začiatkom, čo sa týka vlastne toho tejku. tak ja som sa vrátil z Anglicka po desiatich rokoch. Vedel som, že Michal Sluštík, ja som ho poznal, registroval z detstva, že hráva na gitaru a tak, že pozná nejakých hudobníkov, sme sa stretli, sa to celé nejako stretli sme sa v podstate už aj na skúšobni, začali sme džemovať. <coughs> Pardon. A vtedy ešte Jakub Slaninka náhodil nejaký taký beat a Michal začal hrať gitaru a toto bol to Take Take. Mm -hmm. To bol čistý freestyle song. Okay. To padlo úplne že na šupu. A vtedy si vravím, že, že, že toto je náš song. Ani som sa nesnažil ho dávať, že... Do Slovenčiny alebo do niečoho, lebo ja už som mal tú víziu, že budem žiť na Slovensku, že chcem, aby sme robili slovenskú tvorbu, mm -hmm. čisto aby sme sa tu pohybovali po Československu, po tomto nejakom no, no, no. trhu, no, ale vrajím si, že tento song proste prišiel, čistá jasná, tu musí byť náš prvý song, tak už som ho len trošku akože doťukal čo sa týka toho textu, že nejako, lebo väčšinou to je taká hatlanina, vieš, keď uh -huh. ideš. Ale to Take Take, to bolo celé, že akože takto vzniklo. No a začali sme už v podstate riešiť, že však ideme bomby, Amerika, všetko. A <laughs> som našiel vtedy Erika Balu, uh -huh. on robil, on sa venoval takým športovým videám, točil s rôznymi chalanmi aj s Milanom Ďatelínkom, čo robil vlastne Octagon. A nejaké videá. A sa mi veľmi páčil ten obraz, ako to proste robí, aj tie strihy, aj všetko. A tak som sa mu ozval, dali sme si stredko, že či by sme nedali niečo také. V tom čase som si myslel, že tento song, pretože to bude úplne, že no, no, no. sa z toho všetci, neviem čo. Ale to sa tiež zmenili tieto pohľady na to. No a tak to celé to nejako vzniklo úplne svojpomocne. pomocne. A na prvý som je to, si myslím, že veľmi, veľmi kvalitné. Ale teda vôbec, ako čo predchádzalo ešte tej prvej skúške, vieš, ja chcem ten bod nula. Že ja som čítal na našej stránke, že vy ste aj nejako na diálku už ešte kým, keď si v tom Anglicku bol, keď si už bol na odchode, takže už tam ste nejako spolupracovali aj hudobne na diálku. A že teraz, či ste sa stretli u niekoho v garáži, v pivnici, v kultúráku, že ja som chcel aj začať s tým bodom ale len som nevedel, že koľko máme času. Ešte, lebo lebo vravím, že keď sa rozkecam, tak to bude masaker tuto. Môžme. Ale áno, ja som... Tak skúsim to tak zhrnúť, ale povedať aj ten bod nula. Teda. Tak pracoval som v zahraničí no a ako chalani registrovali aj nejakú tú moju solovú dráhu, že som sem tam dal niečo von. Nejaký... Ne, no klipik alebo nejakú takú srandu, proste ja som si doma spravil také štúdio a vedel som si tam vyhodiť buď nejakú repovačku alebo hoci čo na YouTube. No a ten Michal to registroval aj s tým Marekom. No a uh, oni fungovali dvaja spolu ako gitarista, basgitarista a nemali speváka. Tak mi poslali raz takú linku, že mohol by si tam niečo vymyslieť, že naspievať tak som im takto, že naspieval, poslal som im to naspäť a sme sa tak dohodli, že raz, keď sa vrátim, že sa aj ozvem. Prešlo asi, ja neviem, 4-5 rokov a okay. som, sa, som sa ozval tomu Michalovi, lebo ja som to bol 10 rokov, vieš. Čo som nečakal, ale že, že hey. ja som mesiace, nie, OK, ale dobre, pokračuj. Nie, nie, vrátil som sa, vrátil som sa po 10 rokoch a vtedy som sa ozval tomu Michalovi, že v podstate už sme nejako načali tú spoluprácu, že tak poďme niečo vytvoriť. Ja okay. som ja som celé to zobral úplne vážne, zo mňa išlo naozaj, že taká energia, to aj chalani hovorili, že boli hotoví, ja som mal celý biznis plán, proste správne vrajím. Pôjdeme s vlastnou tvorbou, zložíme 10 songov, začneme klipy, vydáme album, merch, logo, koncertovať. Jedno s druhým išlo, niečo ľahšie, niečo horšie, napríklad skúšobne nájsť, vieš to, bol obrovský problém. My sme boli pod takou herňou v pivnici, tam keď sme to spustili, tak o, sa nemohli sústrediť, vieš. No, ja... <laughs> do toho. Tak odtiaľ nás vyhodili, potom sme si presťahovali skúšobňu do takej jednej budovy, tam nám zase ukradli bicykel. <laughs> Riaditeľka dokonca také školy, nejdem to ani menovať, ale to akože bol masaker. No a tak celkovo hľadali sme, vieš, každého vyrušuješ, to nie je len také, že... Áno, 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 no a našli sme, chvala Bohu, sme našli, sme spokojní s miestom, As ktoré tam máme, sme tam doteraz, oh, nie je to nejaké obrovské, máme tam nejakých 25 metrov štvorcových, ale čo som pozeral, nejaké kapely, aj akože fakt, že tie známe, vymakané, nede menovať slovenské, tak oh, si koľkokrát poviem, že wow, že máme asi Možno lepšie skúšobne ako. No áno, to som si aj to som si aj ja... Tie majca skúšajú. majú, je, že posielajú no, no, tie no, kartony jasne. alebo takto. Ale o to nejde. O to nejde ani, že či máš krásnu skúšobnú. Tak... najlepšiu gitaru, vieš, mm -hmm. proste vždy tam ide naozaj... Možno nie a tak ani o ten talent nejde. V dnešnej ne, ne. dobe musíš mať naozaj tú disciplínu. Mm -hmm. Extrémnu disciplínu. A prvý koncert úplne v daný moment? Prvý koncert, daný moment bol v roku 2019, myslím, že na leto niekedy, a ja bol v Pavlskej Bystrici pred Retrom. To bola vtedy taká, teraz sa to volá Kultainer. Mm, to je taká... Taká kaviareň. Ja mám k tomu pozitívny vzťah, že neviem, ako to opísať, nejaké také o, viac open-minded, kultúrne hniezdočko, áno, samotené dosť v považskej. Hej, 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 v podstate o, majiteľ Tomáš Boruta, tak on sa venuje všelijakým týmto aktivitám, aj nejaké kvízy robí, alebo usporiadáva všelijaké divadelné hry a naozaj venuje sa tej kultúre, preto sa to podľa mňa volá asi aj kultainer, cool mm -hmm. teraz to nazval. Jasne. Super, úžasné, podporujem takýchto ľudí. Mm -hmm. OK. A ty si hovoril, že som od začiatku ten plán nejako, že 10 songov, album, biznis, toto, management. A vy aj ste taký už väčší, nie ste, že to len vy štyria DIY, hej? Máte aj manažera, máte nejaký tým spolu, že to sa vlastne podarilo. To čo som chcel povedať, že v podstate kapela, nie, nie iba kapela, tí štyria hudobníci, ako v našom prípade, ale stojí za tým celý rad ľudí, bez ktorých by tá kapela nemohla fungovať, ako napríklad náš manažer Andrej Juhaniak, ktorý nás výrazným spôsobom podporuje hlavne finančne, alebo keď už sa bavíme o tej kapele, tak je to veľmi náročné, to proste všetko, čo si stojí a nejde to len tak. A keď človek ide s tou vlastnou tvorbou v podstate do sveta, tak to není ako taká zabavová kapela, ktorá vyjde najmä tomu v sobotu na svadbu si zahrať. Zahrá 50 pesničiek, ktoré v podstate poznajú všetci, tak tam najskáču, ale ten človek, ktorý ide s vlastnou tvorbou, ty keď ťa nepozná to Slovensko alebo v podstate to okolie, keď ideš do nejakého klubu, tak pre neho si riskantný, vieš, on tam nedotiahne ľudí, tým pádom nezarábaš, takže z takéhoto pohľadu je to veľmi náročné. No ale vravím, máme ó, PR manažerku, Andreju Čurnú, potom sú tam niektorí ľudia, s ktorými sa ó, radíme o nejakých takých skladbách, že chceme počuť ten názor napríklad ako Juraj Čurný mhm. alebo Pavel Smolka, potom... Ó, Máme z Bukara teraz... La... svojho vyslovenia, svojho ktorý sa Áno, vchodí, áno už, teraz, uh, už, už sme sa dostali do takého levelu, že máme aj vlastnú dodávku, lebo chodili sme na dvoch, to je tak, mm -hmm. do dodávna. Ale už chceme byť naozaj, že fulka, že chceme to mať proste vymakané, ako to majú aj naozaj, že tie profi profi kapely, lebo to, každá takáto maličkosť ťa posúva dopredu z je zvukára, no, láca ze žiliny. <laughs> Máme... to, je to, to, dobrý, o je dobrý. Toto by som nemohol zabudnúť určite o, Lubomír Mazák, náš producent, mm -hmm. o, ktorý vlastne o, robí pre Randall Group mm -hmm. o, s Jimin Cymbalom v Seredi. To je určite taký človek do party, ktorý, ktorý dokáže... O, my, dajme tomu, že ja niečo zložím na gitare, Môže to byť sláďak, zoberiem to do skúšobne, rozhodneme sa, že to nebude sláďak, že to bude rok, dajme tomu nejaká pecka, tam spravíme tomu nejaký kabát a ten Lubo, ako ten producent, sa na to pozrie a povie, že chalani, dobre, dobre, ale toto tu spravíme takto a takto, vieš, úplne, že tretí pohľad na to, čo už my nedokážeme. Nejaké... Out of the box, že... Áno, presne uh -huh. tak, že to je, to je to super. že Takže on dá tomu nejakú úplne tú finálnu tvár, tak ja ho berem naozaj, že už ako takého člena tej kapely, koľkokrát vie, uh -huh. že sa tak cítime a potom naozaj o, ďalej, ako vravím, ten fotograf, o, o, kameraman, ako Erik Bala a Branislav Marek a nejaký osvetlovači, chalani uh -huh. sú tam teraz zúdiče. Super, super, ako máme na, naozaj za sebou ten tím. Ale čo by som nemohol akože zábudnúť, tak je obrovská vďaka patrí o, fanušikom, našim verným fanušikom, lebo ja sa starám kapele o sociálne siete mm -hmm. a vidím to, že niektorí tí ľudia naozaj s nami prežívajú každý ten jeden moment, že to je úžasné, takže veľmi si ich vážime, naozaj obrovská pokora a rodina. Rodina pri nás stojí extrémne neskutočne a to je úžasné. Mi je mi strašne sympatické, poprvé, že hovoríš otvorene o peniazoch a podruhé, že faktu vymenuješ aj uh, niekoho, kto vám nosí bedne. To je akože, to sa dneska nenosí a skáže že sa mi to páči. Uh, máme ale už uh, pomerne málo času mm -hmm. a máme ešte jednu ukážku. Ale skúsim nadviazať, nepustíme ju hneď, ale skúsim nadviazať uh, na to, čo si hovoril. Uh, je, to, je to hymna Háza na Považskej, ktorí sú vlastne uradujúci majstri Slovenska. A ako sa toto rodilo? Bol tam, vzniklo by toto bez toho, bez toho manažmentu, tá, takáto spolupráca? Otvorene poviem, že možno asi nie. Lebo toto vzniklo tak, že boli sme s Jurajom Čurným a s jeho ženou. Akurát sme robili nejakú tú PR prácičku. On tam bol z tiež. A rozprávali sme sa tak o kapele, a celkovo som sa so pýtal, že Juraj, že čo si myslíš, že čo by sme asi tak viacej mali rávať asi z toho. A on mi vtedy aj povedal túto jednu úžasnú vec, ktorá je naozaj, že pravda, každý mesiac som, som, si toho viacej a viacej vedomý, že to je jedno, čo hráte, základy je vydržať. Mm -hmm. A to si tak nesiem do dnes od neho. A zároveň sa pýtal, že či máme v Povazkej Bystrici alebo niekde nejaký klub, že to je zároveň aj taká Akože super cesta aj tom, ten klub zviditeľniť, ale aj našu tvorbu, však Jasne. povedzme si otvorene, potrebujeme sa aj my nejako zviditeľňovať. A mne, mne tak hneď trklo, že v podstate ja som hrával aj Hádzanu mm -hmm. a naši Hádzanári, Polské Bystrici sú naozaj dobrí, však vyhrali teraz o mm -hmm. Možno aj vďaka tej hymne si myslím, <laughs> lebo to bol tiež taký hnáci motor pre nich. No tak sme oslovili manažérku, chalanov tam, proste, že či sa mi to páči, išli sme všetci do toho, boli sme tomu otvorení všetci, vieš, považania z povazkej výstrice a vtedy som povedal ešte manažérke Katke Opoldikovej, že že Katka, že ľudí, že my to teraz vyhráme. A, <laughs> a sme že to dali. Po 19 rokoch zobrať titul Prešovu v 5. zápase v piatich. To Play-off, to, to, je, fakt magické. Ja som to ako rodák vnímal, čo sa zrazu deje okolo hádzané, že ľudia, ktorí sa živote nezamali o šport, tak sa nejako aj športového redaktora začínali pýtať, že hádzaná, že som to teraz ani nejako nepoznal, že to tam na bránky hádžu tu obtuješ, takéto otázky, ale že zrazu proste to bolo náraz do o 2800%, a do toho všetkého nad tým, akože ten váš song, a vy ste to vlastne vydali počas play-off, alebo na konci základnej časti, alebo jak to bolo? Vieš čo, my sme to, to vyšlo von, keď hrali, o, tuším, že prvý, prvý zápas s Modrou, hmm. alebo tak, alebo druhý to bol, neviem úplne presne, ale bolo to úplne na začiatku hmm. tej sezóny, a keď sme hrali posledné tie dva zápasy, v podstate v športovej hale, my sme im tam hrali naživo. Tu okay. To bolo aj priamo pre nose, na RTVS, tuším, alebo tak nejak to bolo. No, neviem, môže byť. <laughs> a v a podstate, to keby si videl, že tých ľudí, tých 1400-1600 mm -hmm. ľudí, naraz, keď spievali proste tu im tie refrény, to boli bomby, akože úžasný pocit a ja, čo som počúval aj podcast uh, s tým, uh, jedným hádzanárom, Lubom Durišom, s kapitánom, tak on povedal, že to im dávalo normálne, že vietor do nôh. Tak preto som mm -hmm. povedal, že si myslíš, že aj to pomohlo, tá hymna. Tento na budúce ešte silnejšiu, nech ich aj v Európe potiahne. Ešte he, viac, he, he. <laughs> a, Dobre, pustíme si na záver song ako rozlúčku. Ja ti predtým ďakujem, že si došiel a snáď niekedy o, na budúce a ešte, ešte ďalej budete ešte s väčšími úspechmi. A veľmi, veľmi rád. aby ja by som sa ti chcel poďakovať za pozvanie a taktiež chcem pozdraviť všetkých poslucháčov, ale aj divákov tohto podcastu. Ďakujem Maja a tu sú výťazy. Je to sila, je to váša, je to láska, čo nezradí. V malom meste v upetino. Rodia sa nám výťazí. Keď vidíme vás bojovať po váskách, srdcia nám bijú, ako zvony, sme tu s vami. Eneška, Eneška, poďme vyhrať, poďme do nich, keď vidíme vás bojovať po váskách, srdcia nám bijú.